Hej, ty tam, máš slabú imunitu? Jasné, že máš. Veď keď sa na teba pozriem, vidím, že tvoj imunitný systém by nezvládol ani rande s baktériou. Vieš, že 80% imunitných buniek je práve v tvojom čreve? Je to ako párty. Máš tam tie dobré baktérie, ktoré prídu s občerstvením, no a potom tie zlé, čo rozhádžu popcorn a rozbijú mankinu lampu z Turecka. Ak je tvoja mikrobionita nudná a jednotvárna, zlé baktérie majú voľné pole, ale keď je pestrá, dobré baktérie vedia prevziať kontrolu. Feelgut obsahuje Linsight a Fiberzol. Na rozdiel od bežných prebiotík, toto sú patentované zložky založené na kvasnicových bunkových stenách. To znamená, že dokážu zjesť len tie najsprávnejšie baktérie. Je to ako VIP občerstvenie len pre tých najlepších hostí. Stačí malá dávka denne. Na rozdiel od iných prebiotík, po ktorých sa meníš na balón, toto prebiotikum fermentuje postupne a nevytvára neželané plyny. A čo je ešte lepšie? Že sme Linsight pridali do produktu Feelgut. A vieš čo? Feelgut sa prispôsobí tvojmu stravovaciemu režimu, aj keď si milovník šalátov alebo fast foodový fanatik. Tvoje črevo dostane presne to, čo potrebuje. Vyskúšaj Feelgut. Tvoj imunitný systém prestane byť lenivý a stane sa skutočným ochrancom tvojho tela. No proste už ťa nezloží každá chrípka na lopatky.